Vôľa človeka je jeho česť. To znamená, že každý sme si strojcom svojho šťastia a to, čo robíme, tak sa nám vracia. Vracia sa nám aj to pozitívne, vracia sa nám aj to negatívne. Ja som vlastne od úplného malička, odkedy si pamätám svet, cítil, že mal by som sa venovať práve gitare a teda prejavovalo sa to tak. Taká prvá moja spomienka je zo škôlky, keď som mal asi 3 roky a bol tam taký peň na rúbanie dreva, na ňom som stále hral na takej imaginárnej gitare. A už to ťahám 30 rokov. Najviac ma tešia spolupráce, kedy ten klient alebo ten hudobník, spevák, s ktorým som robil, sa vráti, že zavolal si ma opäť. A to sa mi teraz stalo s Ľudskou Bílou, s ktorou som bol na turné, s ktorou veľmi rád spolupracujem, je s ňou veľmi dobrá spolupráca aj s tímom ľudí okolo nej. So Zolim sme takto zapadli do seba, pretože on je človek, ktorý sa venuje hudbe, ktorú ja až tak necítim, ktorej až tak sa nerozumiem a venuje sa aj ako producent a robí to veľmi dobre. A ja sa zase venujem hudbe, v ktorej Zoli nie je až tak doma, to znamená takej tej rockovej, metalovej, gitarovej muzike. Jednoducho dali sme hlavy dokopy, svoje možnosti, svoje schopnosti. Toto štúdio sa nazýva Randall Factory a patrí do skupiny Randall Group, čo je vlastne skupina, ktorá zastrešuje grafikov, filmárov, proste ľudí, ktorí pre kapelu, pre interpreta urobia kompletný servis od fotiek, cez videoklipy, cez nahrávku, proste všetko, čo interpret potrebuje, tak v Randall Groupe dostane. Chceli sme sa odlíšiť od množstva iných štúdií, ktoré sú na Slovensku aj teda v okolitých štátoch, a to tým, že minimalizujeme prácu na pluginoch a vsadili sme skôr na skutočné prístroje. To znamená, že nie sú to simulácie, ale sú to normálne reálne prístroje a je to samozrejme aj na tom zvuku počuť. Toto je nahrávačka číslo 1, biele štúdio. Za nami, za tým sklom je biela nahrávačka, ktorá je teda vlastne druhou časťou tohto štúdia, patrí k tejto réžii. Tak a teraz sa nachádzame v réžii číslo 2, vo fialovej réžii, kde sa pracuje na plné obrátky. Mali sme tu naozaj veľmi veľa známych aj menej známych interpretov, ale z tých momentálne asi najpopulárnejších musím určite spomenúť Z očí v oči, s ktorými bola naozaj veľmi dobrá, veľmi príjemná spolupráca. Všetko, čo robíš, sa ti v živote vráti, dosiahne svoj cieľ alebo svoj trest.